Poď, tatovi. Poď. Kráľ. No krásne. Čo to bolo? To nevieš normálne povedať? Veď hajzel je tu na blízko. Čo? No, teraz sa smeješ, čo? Teraz. Tak. No, vydleť sa. Gate dolu. No, gate dolu. No, daj to sem. Ukáž. Fuj, tu je smrad. Fuj, tu je smrad, Hurka. Ty si bol zase srad s otvorenými dverami na hajzli. Ty si bol zase srad s otvorenými dverami na hajzli, že hej? Tak ako to ide? Čo? Zasran sa posral? Posral sa zasran? Fuj, potrebuješ pomôcť? Šaňo, ty neprovokuj takýmito zbytočnými otázkami, hej, lebo ja sa potom neovládnem, hej? A ak myslíš pod tým pomôcť, prebaliť obsraté decko, tak potom áno. No dobre, ale najprv priznaj, že sa nevieš postarať o dieťa. Priznávam sa, neviem sa postarať o dieťa, to za prvé, a za druhé, ani ma to nebaví. Hurka nevie prebaliť decko, Hurka nevie prebaliť posraté decko. A vieš prečo, Šanko? Lebo je taký si debil ako ty, aj. Ako ty. No poď, ukáž. Ahoj. Ukáž. Ahoj. Fuj, to je smrad. Fuj. A sme primerite vec. Vždy toho býva tak veľa. Čo je? Šaňo! Ty to dieťa týraš, zmizni! Netýram! Pusti ma k tomu! Tak, ako pozerám, tak ani tu sa nič nespravilo. Dieťa je posraté, listy nenapísané. No to snad nie je pravda toto. Akurát cítim, že Boborovský bol... Daj mi utierky. Pozrieť ten fekál, že? Nebol všetko! To je ten, presne ako ste povedali, malý zasran posratý. Zasran. Vás len zaujíma toto dieťatko. No, tu máš. Ale to, že vonku bujne, tá kriminalita, to vás netrápi, alebo čo? No, to snad nie je pravda. Nič. Hurka, oddober tú bábatku pekne, vzorky DNA a operatívne zisti, kto je otcom. A tomu mám ako odrezať prst? Jo. To máš, Hurka. Stačí vlas. Utierku. Potom to dieťa odnesiete do dojčenského ústavu, dobre? A pôjdeme všetci do práce, pretože o 6 dní aj 22 hodín Miňovi vybuchne podnik. Noj, mi nejdu hodinky. Nepôjdeš ty do dojčenského ústavu. Nedáme ho do žiadného dojčenského ústavu. Ja som minule videla taký charitatívny kalendár, kde fotili deti v dojčenskom ústave. A viete, kto tam jedno z tých detí držal na rukách? Kto? Golonka. Fúj! No ale čo budeme robiť? Čo budeme robiť? Nemôže nám tu predsa zostať zasran. To je proti predpisom, mať tu zasrana. Ja sa o ňoho postaram. A čo? Tiež už mám vek na dieťa. No. A naučím to aj teba, Karoli. No, veď nakoniec je to predsa tvoje dieťa. No... Nič neútor. Ticho buď. Neútor nič. Za to, že jak šeku cecku jeden týdzeň nepriznáš, hej? Tak automaticky ešte ho zdávaš. Ako to vieš? Za to, že to už som tri raz toto zrobil. Tri raz. Som nepreberal poštu, absolútne nič, doporučenie absolútne vôbec. Ani som nedvíhal telefóny a po týždni to potom prestalo. Chápeš? Takže už teraz mám o 3 deci menej. Miky, ale to je odporné. Hej, je.